Dobrý deň, moji milí sledovači. Som veľmi rád, že aj video o Ruskom fonde priamých investícií mnohým z vás povedalo nové informácie. Dostal som aj osobné reakcie, že vôbec nevedeli, že takéto video môžem nahrať, že taký fond existuje. Sice evidovali ten prúser Matoviča okolo Sputnika, aj to, že sa na ňoho hnevali, že s nejakou spoločnosťou, ktorá je na teda zozname, on podpísal dohodu, ale že nevedeli, o čom to je. Tak som rád, že som mohol prispieť nové informácie, rovnako ako informácie, ktoré ste mi tiež veľmi hovorili, že sú pre vás zaujímavé, okolo firmy Gazprom Germania. V tých reakciách bola ale jedna vec, ktorá ma troška prekvapila. A to opýtali ste sa ma, čo hovorím na situáciu v Izraeli a na to vytvorenú situáciu v Červenom mori. A či to bude mať vplyv na nás, na ekonomiku. Boli dokonca ľudia, ktorí tým zbúrencom, ktorí sa naučili teda odstreľovať veľmi dobré iránske rakety proti lodiam, prajú a hovoria, že to je dobré, že tam vypukol taký bordel. Tak v prvom rade treba povedať, že oni strieľajú na kontajnerové lode, nie náhodne, ale strieľajú len na tie, ktoré prechádzajú tým úzkým prielivom okolo Jemenu. A sú od spoločnosti, kde Irán ani tí zbúrenci Jemenu a bratia iránskych moslimov nemajú istotu, že tá loď v momente, ak sa cez Suez dostane do Stredozemného mora, napriek tomu, že mala všetky papiere a všetko a v hľadačiku lodi je jasne zapísané, že ani mala by ísť do Európy alebo do Severnej Afriky, tak ona sa tam nestočí a nezajde do prístavov Izraeli. Čiže po týchto lodiach oni palia. Niektoré lode, hlavne tankery, už aj zasiahli, vyhoreli. A preto dá sa povedať, že možno 60% prepravy nejde teda Červeným morom a cez Suez, ak aj by mohla, ale nejde, a obchádza to okolo Afriky, ako v čase, keď teda Suez nebol. Tým sa cesta samozrejme zdvojnásobujú sa náklady, ale hlavne na chvíľku budeme mať málo lodí. Lebo ak je loď na ceste dvakrát tak dlho, tak zákonite od odveze za daný čas, mesiac, len polovicu kontajnerov do toho svojho cieľového miesta, čo môže byť Amsterdam, alebo Mníchov, alebo Rotterdam. Proste prístaví v Európe. No, ja sa z toho nemôžem tešiť, lebo už aj analytici veľkých bank, napríklad, teraz som zastihol, že Tatra banka povedala v televízii, že ceny týchto kontajnerov, ceny za prepravu, idú hore, výrazne hore. Trojnásobok, päťnásobok. A idú hore aj spätne, to znamená, že mali ste niečo dohodnuté, on vám ten kontajner dopraví, ale nepustí vám ho, kým mu nedoplatíte za tú dopravu, lebo on nešiel cez Suez. A to preto, lebo by napríklad padlo poistenie jeho lode. A on nikto, žiadny preplavca, ani ten zo Spojených štátov, alebo
častokrát majú teda vlajky Panamy, títo prepravcovia, ktorí ale majú vlastníkov z Ameriky. To nebudú riskovať, že by strátili poistku, lebo není takej poisťovni, ktorá by poistila teraz prechod lode okolo toho výbežku Červeného mora. Prechod lode vlastníkov Zlatej miliardy. Hej, toto je podstatné. Lebo podľa mojich informácií je čínske lode, ale aj ruské lode, tam chodia v pohode. Suez zatiaľ ide na nejakých 30-40% výkonu, ale keď si pozriete, tak sú tam čisto spoločnosti, ktoré by som povedal, majú pod palcom Číňania a Indovia a Rusy. Čiže ako môžem mať ja ako obchodník radosť z toho, že tovar mi z Číny príde, ak teda som nakontrahoval loď, ktorá nepatrí Číne, trikrát drahšie alebo 5-krát drahšie. Ako ja môžem mať radosť z toho, že do čínskych obchodov, hej, keď si niekto objedná cez Alibaba Group alebo iných čínskych webov, ten tovar ide cez Suez. Oni tie zvýšené náklady nemajú. To znamená čo? No, že budú likvidovať svoju konkurenciu v Európe, v Severnej Afrike, na ostrovoch britských. Čiže z toho sa nemôžem tešiť. Prečo to robia? No, to je celkom jasné. Možno si pamätáte na filmy, keď aj slovenské pánstvo, šľachta si chovalo aj 50 loveckých psov a potom usporiadávali, Češi to volali, že honičky. To znamená, išli do lesa, zbadali tam nejakého trofejného srnca alebo jelenia a poštvali na neho 50 psov. Ten jelen utekal, tí psi ho hnali, tak boli naučení, že väčšinou v kolečkách okolo tých strelcov. No a keď ten trofejný srniec alebo jeleň bol uštvaný na smrť, tak ho vyhnali tí psi na nejakú lúku, boli odvolaní. No a prišiel ten veľkomožný pán na koni, zobral si svoju špičkovú zbraň a jelenia, ktorý už len stál a dýchal, neutekal, slávnostne skolil. Tak to je presne tento spôsob, ktorý sa teraz deje. A to, že mnoho takýchto psov v úvodzovkách, nemyslím to urážlivo, začalo brechať na nejakého medveďa. A on možno vyhodnotil, že je už ich veľa, že ich možno 50-100 a že ho minimálne teda riadne obťažujú, ale možno by ho aj dohnali k tomu, že by zastal. A nebo by robil to, čo robiť by mal, aby si zachránil svoj život, alebo aj, a neviem, rozšíril svoje teritorium. Tak zariadil to, že niektoré z týchto svoriek boli odvolané. Ako? No, takže začala robiť problémy na inom konci sveta. Nebudeme si nahovárať ekonomicky, je Irán absolútne zviazaný s Čínou a s Ruskom. Preto, ak jeho bratia v Jemene boli požiadaní, aby strieľali proti lodiam a púšťali tam tie malé lietadielka, samovražedné šahid, alebo aj majú niečo už svoje, proti určitému typu lodí a určitých vlastníkov, no oni to veľmi radi urobili. To byť Jemen sa v princípe nedá, to je hornatá krajina, tam sa vylodiť. No,
nemožné ani dnešnou technikou. Dalo by sa to celé vybombardovať, ale to už si dnes nikto nedovolí. To myslím, že naposledy bolo v Sýrii. Odtedy takéto niečo už nie je možné. Čiže robia sa nové konflikty a stále sa dôvod nájde. No tak tí Jemenčania hovoria, že to robia preto, aby nepristávali na kladné lode Izraeli, aby im nenosili teda produkty a tovary, aby takto ich oslabili a oni nemohli zase likvidovať ľudí v pásme Gazy. Čiže ono vždy nejaký humánny, legitímny dôvod v úvodovkách sa nájde, ale princíp je ten, že keď sa určitá svorka musí rozdeliť na 3-4 ciele, hej, vieme, že teraz vznikol nejaký malý konflikt aj okolo malej Číny alebo od Tchaj-wanu, tak aj tam sa stiahne nejaká tá svorka, nejaké tie peniaze, nejakí tí vojaci, no ale aj na Tchaj-wane sa vyrábajú čipy. Aj oni potrebujú kľud a pokoj, a hlavne to potrebujeme my, lebo ak to nebudeme mať, tie čipy, no tak bude stať automobilová výroba. Bude stať výroba iných produktov, ktoré ešte ako tak zvládame vyrobiť v Európe. No a zase pôjdeme len dole vodou. Čiže ja osobne ekonomicky sa z týchto vecí vôbec neteším, nakoľko všetko bude drahšie. Opäť vieme, čo to urobilo, keď len sa tam šregla nejaká loď, či už schválne, alebo naozaj chybou kapitána. A nejaké 3 týždne bol Suez teda zapchatý, kým ju uvoľnili a dokázala vyplávať. A vieme, čo to urobilo. Tiež cena kontajnerov vtedy nabehla asi na 3 až 4 násobok. A kým sa toto všetko upravilo, kým sa tie lode zase všetky vyložili, naložili a ten tovar, ktorý už bol kontrahovaný, sa teda postupne všetok previezol tam, kde mal, tak vieme, že sme sa s tým vysporiadavali asi 2 až 3 mesiace. Aj dnes nám hovoria špedičné firmy, že ak nemusíte niečo doviezť z Číny, teda a nemáte k dispozícii čínsku prepravu, tak počkajte radšej 3-4 mesiace a potom možno tie ceny budú zase normálnejšie. Ale nikdy sa už nevrátia k tomu stavu, ktorý bol pred týmto konfliktom. Čiže ako vidíte, ekonomicky sme na tom nie dobre. A ja osobne vnímam to, že takí malí investori, ako som ja bol celý život, ktorí mali na svoje také investovanie a hranie sa, ja som to tak volal, s akciovým trhom, prípadne nejakými komoditami, nie milióny a desiatky miliónov a stovky miliónov, ako majú tí veľkí, ale mali možno 100 tisíce, tak pre týchto biznis každým dňom pomaly a iste končí. A je to smutné. V podstate všetko je vypredané, nie je čo kúpiť. A keď aj si chcete niečo zohnať z Číny a predať si tu v nejakom obchode, tak prídete niekedy aj po doprave na to, že ešte vám doučtujú cestu okolo Afriky. A zrazu sa váš tovar oproti tovaru, ktorý si niekto objedná cez Alibabu a skupiny Aligroup, stáva nekonkurenčným. Sú to naozaj pre nás malých také dosť ťažké šoky, ale predpokladal som to, upozorňoval som na to, že prichádza 7 teda
malých rokov. Je to ale tak aj pre tých veľkých. Ako som už aj hovoril v tom Ruskom fonde priamých investícií, on stále má investorov napríklad z Emirátov alebo Saudskej Arábie, Kataru. A naozaj, ak chcú investovať títo investori a majú firmy v týchto krajinách do Ruska, môžu. Samozrejme, tento fond sa nebude zaoberať investorom, ktorým povie, že tam chce investovať 1 milión dolárov. Ale investorom, ktorý tam chce investovať desiatky miliónov dolárov a je ochotný si založiť svoju firmu napríklad v Dubaji, verím, že mu nájdu schému, ako tam investovať. Samozrejme, nakoľko tam väčšinu peňazí z týchto krajín sú peniaze teda moslimov a ich viera, Korán, zakazuje požičiavať peniaze na úrok, tak je to väčšinou schéma nejakého startupu. To znamená, že vy ako vlastník vstupujete do nejakej firmy a potom sú tam nejaké dohody vaše cez tento fond s tou firmou, že ak tá akcia vyjde, tak za tých a tých podmienok vy budete postupne vyplatení z tej firmy. Samozrejme aj teda s nejakými peniazmi naviac, ktorá sa ale tam nevolá úrok, že? Lebo vy ste bol vlastník, čiže vy si predáte potom svoj podiel za viac peňazí, alebo môžete sa kľudne dohodnúť, že tam aj ako ostanete a budete brať ako akcionár dividendy, ak bude mať podnik zisk. Čiže povedal by som, že ak chcete investovať cez Dubaj a všimnite si, že teraz veľa tých veľkých, ktorí majú desiatky miliónov na investície, chodí do Dubaja, pravidelne tam lieta, nosí tam tie peniaze alebo inú hodnotu, zakladá tam firmy a snažia sa investovať, teda nie len v Rusku, ale aj v Číne, aj v Indii, tak musíte sa zmieriť s tým, že už finančné investovanie, tak ako sme boli zvyknutí, pomaly končí a všetci si budeme musieť, aspoň čo sa ekonomiky týka, poriadne naštudovať tie startupy, aby sme vedeli sa pripojiť k takému materiálnemu investovaniu. To znamená, že musíme dobre rozumieť, čo tá firma bude vyrábať a musíme podporovať výrobu, aby sme potom mohli predať ten svoj obchodný podiel a na tom zarobiť. Niekedy aj viac, ako sa zarába na tom finančnom. Ale možno, že tak aj poctivejšie. Čiže ja si to pomaly študujem si tie nové ekonomické pravidlá, študujem si, ako fungujú startupy, akú štatistiku majú tie jednotlivé fondy, z koľkých startupov koľko vyjde, koľky teda nevyjdú a o tie peniaze tí investori prídu. A aké produkty sú dobré, či pár veľmi drahých produktov, ktorých predám možno 100 klientom, alebo produkt naopak veľmi lacný, ale ktorý budú mať záujem stovky miliónov až miliarda ľudí. Doporučujem aj vám sa venovať takejto novej literatúre, lebo to bude podľa mňa budúcnosť investovania. A zatiaľ nemám radosť z toho, čo sa deje, a to preto, lebo Slovensko je stále súčasťou zlatej miliardy. A verte tomu, že nikto na nás ani v Indii, ani v Číne, ale ani v Rusku nečaká. Prečo by aj? Čiže stále platí základné pravidlo dostatočne všeobecnej teórii riadenia, a to, že záchrana
topiacich sa, je v prvom rade v rukách topiacich sa. Všetkým prajem krásny týždeň a nádherný deň.